No, takže si teraz ideme ukázať, ako to funguje s MP3 súbormi v počítači a podobne to funguje aj v MP3 prehrávači. Dobre, otvorím si adresár, kde na tomto disku mám angličtinu a na tej angličtine mám MP3 súbory, to znamená celý kompletný zvukový záznam zo všetkých 18 audiokaziet magnetofónových mám tu. Vidím, že som v angličtine, v MP3 a tu mám 30 adresárov, to znamená 30 lekcií, to znamená, že tých 30 lekcií z knižky, ktoré boli nahraté na 18 magnetofónových audiokazetách, mám teraz tu. Každý priečinok, každý adresár je jedna lekcia. Vôjdem do prvej lekcie a vidím, že tu mám 21 MP3 súborov, to znamená, že v tej prvej lekcii bolo 21 cvičení. Vôjdem do druhej lekcie, tam mám 23 MP3 súborov, čiže 23 cvičení. V tretej mám 21, v štvrtej mám 18 a tak ďalej. Napríklad v 15. mám 16, v 25. tam ich je až 30, hej, a v 30. tam ich je 25, hej, no. Tak napríklad vôjdem do tej 25. lekcie a pustím si, čo ja viem, napríklad prvé cvičenie. Text si vypočujete po častiach. Po každej časti nasledujú kontrolné vety. Po vypočutí kontrolnej vety v pauze odpovedzte Dobre, nebudem to ďalej naťahovať, proste takto si spustím cvičenie, hej. Čo ja viem, napríklad pustím si 13. cvičenie a na ňom si teraz ukážem, ako môžem opakovať jednotlivé pasáže, ktoré si chcem do ucha dostať, ktoré si chcem dostať do pamäte, ako môžem do nekonečna jedným klikom opakovať určitú časť. Takže spúšťam 13. cvičenie. Hovorte o sebe v minulom čase. Vzor. He gets up at 7. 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 No, takýmto spôsobom si môžem na jedno kliknutie opakovať do nekonečna niektorú časť. Vôbec si to nemusím na CD-čku pretáčať, ale si to takto v počítači môžem počúvať. Čiže ja viem, pustím si niečo iné. I got up at 3 to work. He must wait for the tram for 10 minutes. He must wait for the tram for 10 minutes. He must wait for the tram for 10 minutes. He must wait for the tram for 10 minutes. No, čo ja viem, zoberiem si ďalšiu lekciu, napríklad 15. Otvorím si 6. cvičenie. Odpovedzte kladne v trpnom rode. Vzor. Do they close the restaurant at 10 p.m.? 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 Hotovo. Pustím si iné cvičenie a takýmto spôsobom proste MP3 súbory sú oveľa flexibilnejšie a praktickejšie ako CDčka a ovládanie CD-čiek. Na jedno kliknutie sa dostanem do ktorejkoľvek lekcie, do 8, do 12, do 16, do 18. Môžem si zobraziť veľké ikony. Pustím si napríklad 10. cvičenie. Vyjadrite súhlas. Pretáčam na kliknutie. Going there too. Other sportsmen stayed at the camp. Yes, the others are by the river. Pretáčať tiež môžem na kliknutie opakovanú časť. Yes, the others are by the river. Yes, the others are by the river. A tak ďalej. Čiže ešte raz, MP3 súbory sú v porovnaní s CD-čkom ďaleko praktickejšie a flexibilnejšie. A tak ako som to ukázal teraz tu na počítači, tak podobne sa to dá ovládať aj z USB kľúča na prehrávači alebo na MP3 prehrávači.